Vážení študenti, som úprimne rád, že vás môžem takto prostredníctvom veľkoplošnej obrazovky srdečne pozdraviť. Teraz vám prečítam verše. Vašou úlohou bude do 30 sekúnd pomenovať autora a názov básne. Pri všetkých vašich úlohách v tejto náročnej súťaži vám želám úspech a mocne držím palce. Zleteli orly z Tatry, tiahnú na Podolia, ponad vysoké hory, ponad rovné polia. Preleteli cez Dunaj, cez tú šíru vodu, sadli tam za pomezím slovenského rodu. Duní Dunaj a luna za lunou sa valí, nad ním svieti pevný hrad na vysokom bralí. Pod tým hradom Riman, cár, zastal si táborom. Belia sa hrady šiatrov ďalekým priestorom. Pokraj táboru sedí cár na zlatom stolci, okol neho cárska stráž, tuhí topaholci, a pred cárom družina neveliká stojí. Sú to cudzí víťazi, každý v jasnej zbroji. Po belavé kaderie šie im obtáča, modré ich oči bystro okolo si páča. Rastom sú ako jedle, pevný ani skala. Zdalo by sa ti, že ich jedna mater mala. Krásna zem, jej končiny valný Dunaj vlaží a Tatra skalnou hradbou okol nej sa beží. Tá zem, tie pyšné hory, tie žírne moravy, to vlast ich, to kolíska dávna synov slávy.